Mám pretuchu niečoho zlého. Nepočuli ste tam k zemi! Toto je vážna vec! Všetci vám okamžite! Čau, špatný kameraman! Čo sa tu deje? Môžeš nám vysvetliť, čo sa tu deje? Povedz nám, čo sa tu deje, Natália, tušíš? Nie, netušíš. Jano, bojíš sa aspoň tak Ja ako sa ja? bojím, ale čo sa tu môže diať? Ja neviem, čo tu môže diať. nejaký poplach. Ja neviem, čo to deje. To je desivé, hen ako tu ležia. Jak na... To sú tí, čo ich dostali? Sedia. Dobre, nekúrim. Že vás chcem preto, aby tu zostal v tábore trestný čin, ktorý budeme musieť spoločne vyšetriť. A to z chatky hlavného vedúceho boli odsúdzené 2 balíčky čipsov a peňaženka. Takže pred nami je teraz vyšetrovanie. Budete pracovať v tímoch, poviem vám, akým spôsobom. Zorný poriadok, ako tam vždycky býval. Takže vyzerá, že niekto to tam prehľadával a snažil sa k týmto veciam dostať. Zuzka B. Práve, že na tomto tábore myslím si, že nie. Dobrý deň, my sme v Novej slovenskej televízie, sme sa dopočuli, že sa tu stal nejaký prípad. Môžete nám v krátkosti oboznámiť, že čo sa tu stalo, alebo čo sa deje? Čo sa mohlo stať? Mohlo sa stať to, že prišiel som taký muž, že Jano Skalský do tábora a podľa mňa on to všetko Miškovi ukradol, lebo ja Jana poznám a takže niečo sa tu ukradlo, my nevieme ani čo sa stalo, niečo sa tu ukradlo? Ukradlo sa, čipsy sa ukradli, 2 balíčky a ukradlo sa hotovosť, peňaženka. A bol si to ty, že? Nie, bol to Jano Skalský. Odkiaľ vieš, máš dôkaz? Mám dôkaz, videl som ho pohybovať sa okolo chatky číslo 10. A mal podozrivý úsmev na tvári, keď za mnou pribehol s kamerou. To ešte nie je žiadny dôkaz. Ideme preč radšej, poďme preč. Sme správne pri chatke číslo 10, slečna? Áno, je to tak. Všetci sú strašne nervózni a hľadajú stopy. Čo myslíte, kto to mohol byť podľa vás? Nemám ani tušenia. Absolútne netušíte. A nejaké podozrenie, napríklad ty, Dada, čo si myslíš? Neviem, ako mám urobiť odliatok. Kde mám ísť po odliatok? Na čo ti je odliatok? Aby som dobre, už viem, tak ahoj. Môžeme, konečne sme našli nejakého policajta. Čo sa tu stalo? Máte nejaké informácie, stopy? Máme tu také informácie, že vzhľadom na to, že je tu skoro 60 táborníkov, takže je tu strašne veľa podozrivých a niekto z tých podozrivých práve tu na tomto okne nechal svoje otlačky prstov. Nechápem, čo to bolo za páchateľa, že tu nechal svoje otlačky prstov. A momentálne sa tu určitý tím snaží sňať tie otlačky. No a ďalší tím sa snaží nájsť stopy. To je veľmi, veľmi zaujímavé. Čo sme našli človeka, ktorému bolo ublížené a okrivdené. Miško, čo si myslíš? Stalo sa už niekedy v táboroch detskej misie niečo takéto podobné? Som z toho veľmi zúfalý. Je to strašné, áno, takíto panikári tu teraz behajú, skutočne treba k tomu pristupovať s chladnou hlavou. Najprv ma to veľmi prekvapilo, že sa niečo také stalo, na druhej strane pozrite sa, som dojatý tým, aké množstvo vyšetrovateľov tu nabehlo, takže ja verím, že vyšetrovanie bude mať veľmi rýchly a hladký priebeh a že onedlho tieto týmy špecialistov dôjdu k jednoznačným záverom a ukáže sa, kto bol páchateľom. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme. Dobrý deň, máte prosím vás tým na podozrivého? Čo znamená ten smiech? Počkaj, mikrofón. Mikrofón. Mám. Čo myslíte, kto by to mohol byť? Podľa mňa Jozef Grexa. Jozef Grexa? Prečo myslíte, že Jozef Grexa? Lebo sa smeje za tou kamerou strašne. Jozef Grexa, boli ste to vy? Nie, nebol som to. Ja si myslím, že to bol Michal Fraňo, že chcel len získať peniaze z poistky. Aj to je veľmi pravdepodobný názor. Dobre, my vám zatiaľ ďakujeme za rozhovor. Konečne máme komisára, môžete nám povedať, čo sa zatiaľ zistilo? Zatiaľ sa nezistilo nič, zatiaľ zaistujeme stopy. A už ste zaistili nejaké stopy? Neviem, všetko je to na vyšetrovacích tímoch, potom to zosumarizujeme a cez druhú fázu vyšetrovania uvidíme. Ďakujem. Ako vždy, moja pretucha sa splnila. Je to tak, ja mám vždy pravdu. Počkaj, máme tu podozrenie, čo sa tu deje?
Teraz som mal ich na sebe, pokiaľ mi neodcudzili moju ľavú topánku. My si myslíme, že niekto zneužil túto pána Andreja tenisky, že to bolo na ňo kruto narafičené. Čo si o tom myslíte vy, pán Andrej? To isté, presne. Presne to isté. Pohrešovaný nemal v danom čase na sebe požadovanú obuv. A máte nejaký iný typ alebo niečo také? Je to strašne napäté. Teraz sa na tom pracuje, vyšetrujeme technici, všetko, odliadky sádry, pozrite sa, dôkazy, omrvinky z čipsov, otlačky. Pilne na tom pracujeme, takže ideme ďalej. Ste fantastická detektívka, najlepšia na svete, vážne. Ste aj veľmi pekní, ste super. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ďalej. A budete nadväzovať kontakty so všetkými možnými ľuďmi. Teraz máte ten čas na vyšetrovanie, vypočúvanie osôb. Pýtajte sa, či niekto nevidel niekoho s čipsami. Skúste zniesť prvé podozrenia a tie donesiete potom opäť v tých obálkach mená s prvými podozrivými zaistené. Čiže, áno? Ja som nemal čipsy. Ty si to už nepamätáš? Andrej ma ponúkal čipsami, ale to bolo ešte na olympiáde. To bolo v priebehu dneska. Poďme vypočuť včera. Dobre, počkať. Je to tu. Dobre, vyskúšame veľkosť. Prvá topánka. Pavel Galaš. Ja sa odmietam vyzúť, lebo sa zadusí tábor. Máte tu bodku? Teoretický vzor. A počkaj, tu daj vzor. Vidíš, to nie sú bodky, ja ti hovorím, aké bodky. Vypočúvame ju. Hej, lebo si myslíš, že to moje tenisky, práve nám povedala, že nevie, čo sa stalo. Nie. Ako je to možné? Skrývajú, že sú to moje tenisky, pričom to nie je pravda. Však to je jasné podľa veľkosti, že to nie sú tvoje tenisky. Áno. Ale má rovnakú podrážku, ale môže byť komplic. A to je celkom jasné, áno, môžeš. Ja, taký nevinný človek. Jožko, čo si myslíš, kto to mohol byť? Andrej alebo hente chalan. A ja som tu nemohol byť? Ne. Prečo to mohol byť napríklad Andrej? No má zo spodu podrážky a dioznak. A ten chalan, na ktorého si ukázal, poprosím záber kamery. A on má dielboty. Nie, ja henten. Ten chalan, ten bielý. Aha, poď sem, hlavný podozrivý, tu si sadni. Hlavný podozrivý. A prizná sa, že schováva čipsy. Ale tuto, aby ťa bolo vidieť na Podľa mňa kamere. to bola žena. Určite to bola žena. Prečo ťa podozrievajú? Ženy sú za všetkým. Žena to bola. Prečo podozrievajú teba? Nie, ale sú všetci mumáci. To je teda dobrá výhovorka. Čo máš takú nohu, alebo čo? Neviem, akože mám o číslo menšiu nohu, vôbec sa... Môj typ tenisiek nepodobá na ten, aký bol nájdený na meste Čínu. To je brutalita. A ešte k tomu sa usmieval. V tom prípade je to jasné. Ďakujem zatiaľ. Čo ho obviňujete? My ho vypočúvame. To naša Bavil sa, môžeme povedať, prečo si to ukradol. Čo si tak zapisuješ, Daniela? Vanda sa ma niečo pýtala. Ale neviem čo. Čo si sa ma pýtala, Vanda? Či máš alibi na ten čas? Na ktorý čas? Kedy sa to stalo? Kedy sa to stalo? Tak nejak končil si. Ja sa pýtam, kde je Miško? Čoho? Môžeš aj mňa. Prečo všetci idete po Andrejovi? Nie, my už máme vlastne... Nikto nepovedal, že my ideme po Andrejovi. To je páchateľa, ale zatiaľ vám ho nepovieme, pretože by na to došlo. Došli všetci. Áno, je tu konkurent. Vypočítame Andreja, vypočúvame Andreja. Našla sa bomba, v nejakej chatke číslo 10 je bomba. Zistuje sa čo? Ideme to pozrieť. Chytni to. Ešte, teraz tlač. Dobre, máme tam bombu. A teraz čo mám napísať? Aha. Co? A čo? Enter? A enter, hej. Dobrý. Koľko máš času? Dobre, ďalší. Poď si, Korint.